Hej, zdravo Braško, tu Ľaľa, troška nasnímam okolo domu a zase ti pošlem tentoka, čo je link, ok? Tak, vidíte, nemusím laptop nosiť. Troška. Tak môžeš ukázať tentoka, čo je. Aj máme aj ocovi. Dneska je pondelok, Ľaľa, pred ako pôjdem do robote. Tak, vidíte, myslím nosiť tentoka, čo je hercog laptop. Tu čo sme aj robili troška. Tentoka, čo je. Pomaly ja pôjdem aj teraz tentoka, čo je voka. Trocha, tak vidíte okolo domu. Tak si zoberiem fakt, a začína tentoka, čo je dážď padať dneska. Tak nechcem byť zaveľa s laptopom. Vidíš? Toto je pred domom. Tak vidíš aj tu, čo sme robili chyšku, aj na zadku, čo sme spravili, ako je. Počkaj, čo tu ukazuje. Vidíš, tento čo ako sme deku spravili, lavičke. Chyška. Počkaj, tam sťade nak zapálim aj svetlo. Len vidíš aj vnútri ako bude. Až sa možno veľmi nebude vidieť, ale už hostec je na pakovaní. Vidíš, ako sme spravili, všetko nadžugali. Tam aj cirkulár, aj trocha hala tuto. Aj kotlíkový tam mudice. No tak za teraz tento čo je telko. Tak môžete vidieť bar trocha. A nasnímame nás aj všetkých, aj cúre, keď prídu domov zo škole. Okay. Teraz prestanem. Ajde, pozdrav.